Dobrý deň, vítam vás u ďalšieho videa na predmete nástroje digitálnej tvorby 1. V tomto videu si vysvetlíme, ako postupovať pri úlohe číslo 5. Zadanie úlohy od vás požaduje, aby ste vytvorili jednoduchý slider na základnej stránke alebo na vstupnej stránke Filozofickej fakulty, čiže na homepage. Tento jednoduchý slider bude použitý aj na spromovanie jednej akcie, ktorou bude prípravný kurz. Čiže vytvoríme v tomto slideri aj tzv. CTA button alebo Call to Action button. Takže prvú vec, ktorú musíme urobiť, je tá, že najprv si musíme vyhľadať nejaký obrázok, ktorý budeme potrebovať. Obrázky môžete vyhľadávať na viacerých miestach, ale v tomto prípade vám doporučujem použiť stránku, ako je napríklad stránka unsplash.com, kde si môžete vyhľadávať aj zdarma nejaké obrázky. Obrázok môžete vyhľadať na akékoľvek stránke, ktorú napríklad používate. Jedinou podmienkou je to, že tento obrázok musí zachytávať nejakých študentov alebo musí byť z nejakého univerzitného prostredia. Takže dáme si vyhľadať cez kľúčové slovo University Students nejaký obrázok, konkrétne na stránke unsplash.com. Si v pravej časti zadajte položke licencie, že to má byť zdarma, čiže free, a orientácia toho obrázku musí byť landscape, čiže na šírku. Potom si vyhľadajte nejaký obrázok, ktorý sa vám pozdáva alebo páči a stiahnete ho jednoducho tak, že na ňo kliknete a v pravom hornom rohu vidíte tlačidlo Download Free, kliknete na neho a obrázok sa vám stiahne na disk vášho počítača. Keď máte obrázok stiahnutý, presunieme sa do aplikácie Figma, otvoríme si náš návrh webu FF a ideme vytvárať jednoduchý slider. Prvú vec, ktorú musíte urobiť, je vytvoriť si objekt, do ktorého budete vkladať obrázok, čiže potrebujeme vytvoriť nejaký obdĺžník istých rozmerov. V dolnej časti kliknite na nástroj Rectangle a nakreslíte si voľnou rukou tvar obdĺžníka. Tak, ja si toto teraz takto priblížim. No, musíme zadať presný rozmer tohto obdĺžníka, čiže ideme na pravú stranu. Šírka je 1440 a výška tohto obdĺžníka bude 350 pixelov. Teraz si tento obdĺžník musím zarovnať tesne pod navigáciu, ktorú tam mám. A ešte jednu vec, keď si teraz všimnete, pod tou navigáciou sa nachádza tzv. Drop shadow alebo tieň. A pokiaľ si presunieme náš obdĺžník presne na koniec tejto navigácie, tento drop shadow bude prekrytý. Je to spôsobené tým, že obdĺžník, ktorý sme teraz vytvorili, je v rámci vrstiev, čo vidíme na ľavej strane, úplne na hornej alebo v hornej pozícii, čiže prekrýva všetko, čo je pod ním. Uchopíme tento objekt Rectangle 1 a presunieme ho pod objekt 5. Teraz už vidíte, že drop shadow sa nám objavil a takýmto spôsobom môžem pokračovať ďalej. Kliknem si na obdĺžník a idem do tohto obdĺžníka vložiť obrázok, ktorý sme si stiahli. Presunieme sa na pravú stranu, nájdeme položku Fill a teraz tu máme v tejto položke zadanú nejakú šedú plochu, ktorá má farbu D9, D9, D9. Klikneme na malý štvorec
A vidíme, že môžeme meniť farebnosti takýchto objektov. Pokiaľ chcete farbu nejakým spôsobom zmeniť, môžete klikať do toho veľkého štvorca, kde máte farby. Môžete si v spektre farby presúvať a meniť farebný odtieň. A pokiaľ chcete konkrétnu farbu, tak si ju zadávate v položke Hexacolor nejakým číselným kódom. V našom prípade ale nechceme použiť farbu, ale chceme použiť ďalšiu možnosť, čiže prvá možnosť je solid, to je farba, druhá možnosť je gradient a tretia možnosť je image, ktorú budeme teraz potrebovať a ešte vysvetlím, že posledná možnosť je vkladanie videí. Takže vrátime sa na tretiu možnosť image. V strede štvorca sa nám objavil button Upload from Computer, klikneme na to a vyhľadáme si, kde sme si uložili náš obrázok. Nájdeme ho, klikneme na otvoriť a obrázok sa nám automaticky vloží do nášho obdĺžnika. To, akým spôsobom je tento obrázok uložený v obdĺžniku, môžem regulovať pomocou 4 príkazov, kde automaticky sa mi zvolí príkaz Fill. Potom je tu príkaz Fit, ktorý urobí to, že ak máte obrázok nejakého rozmeru, tak vám zachová proporcie a vloží ho do tohto formátu, tak, aby bol viditeľný celý obrázok. Áno? Čiže, ale my chceme zvoliť možnosť Fill, a s tým, že by sme radi troška posunuli obrázok smerom hore, v tomto prípade zadáme príkaz Crop, obrázok sa nám zobrazí, na klávesnici stlačím klávesu Shift a môžem obrázok potiahnuť smerom hore. Áno, týmto spôsobom môžem pohybovať obrázkom a hľadať ten správny výrez, ktorý potrebujem, alebo ktorý chcem, aby sa mi zobrazil na obrázku. Kliknem na klávesnicu Enter a obrázok je tam vložený. Keď si ešte všimneme, v položke Image môžem s obrázkom pracovať aj z pozície napríklad expozície, kde si môžem meniť sítosť, alebo svetelnosť a tmavosť toho obrázku. To si využijeme aj v tomto prípade. Môžem meniť kontrast, môžem meniť saturáciu a podobné záležitosti. A upozorňujem na jednu vec, akákoľvek zmena, ktorú by ste tu urobili s obrázkom, musí byť následne vyexportovaná, aby ste ten obrázok mali v tej príslušnej zmene, ktorú potrebujeme. Tak, máme vložený obrázok do nášho obdĺžnika a teraz idem pracovať s ďalšími vecami. Pripravím si text, ktorý bude na tomto slideri. Takže zvolím si nástroj text v dolnej časti a napíšeme text. Chceš u nás študovať priprav sa na prijímačky. Tak, práca s textom je následovná. Keď sme si text napísali alebo vložili z nejakého externého súboru, opäť prejdeme na pravú časť a ideme definovať text z pohľadu písma aj z pohľadu farebnosti. Texty môžem premiestniť do hornej časti toho slajdu. Čo je najdôležitejšie, tak v záložke typografia mám text a idem definovať jeho veľkosť. Pokiaľ budete pracovať s design systémom, tak ten design systém sa vám
načíta v tomto prípade a musíte zvoliť v rámci design systému textový štýl, ktorý sa volá headline 1 a veľkosť písma bude 48 pixelov. Zarovnanie nebude na stred, ale na ľavú stranu. A v záložke Fill kliknem na farbu bielu. Alebo to bude v číselnom kóde 6 písmen F a je to čistá biela farba. Pokiaľ sa vám napríklad alebo v textových častiach nezobrazí pri typografii čas z design systému, v pravej časti by ste mali mať také 4 bodky, na tie, keď kliknete, tak sa vám vlastne zobrazí vaša knižnica, ktorú máte pripojenú k svojmu súboru alebo máte vo svojom projekte. Tak, dobre. Čiže máme urobený text, zarovnám si ho niekde na túto ľavú stranu, tak, aby bol čo najlepšie čitateľný. Pokiaľ by naša fotografia, ktorá sa nachádza pod textom, bola príliš svetlá, kliknem na fotografiu a v záložke Fill si môžem upraviť expozíciu tak, aby bola čitateľnosť toho textu čo najlepšia. Tak. Teraz, keď to už mám takto pripravené, tak urobíme poslednú vec a to, že si vložíme do tohto nášho slidera tlačidlo alebo CTA button. No a opäť ideme tak, ako sme išli v prípade headeru alebo footeru cez záložku Assets na ľavej strane. A v našom design systéme, ktorý máme pripojený v našom projekte, si vyhľadáme adresár 05 tlačidlo a z tých tlačidiel tu mám niekoľko verzií, primárne tlačidlá, sekundárne, textové a tlačidlá z ikonov. Teraz budeme potrebovať primárne tlačidlo vo veľkosti L, čiže large, uchopíme ikonu tohto tlačidla a presunieme ju na plochu slideru. Áno. Tlačidlo zarovnáme na ľavý okraj textu a pozrieme sa, aké máme nastavenie tlačidla, čiže prejdeme na pravú stranu. Vidíme, že tlačidlo má 3 základné typy. Základný typ, typ úspešný a typ upozorňovací. V tomto prípade chceme náš button dostať viac do pozornosti, tak zvolíme si upozorňovací typ. To znamená, že bude farby červenej. Varianta tlačidla je základná s ikonou vľavo a s ikonou vpravo. My ponecháme základný typ alebo základnú variantu. Stav môže byť aktívny, stav vybraný, to znamená, keď sa na nej alebo cez to tlačidlo prejde myš, alebo stav stlačený, alebo stav neaktívny. Čiže, ako sme si spomínali, máme 4 stavy. Prepneme naše tlačidlo do stavu aktívny. Teraz urobíme jednu vec, zmeníme text v našom tlačidle, zoberieme si textový tool alebo nástroj, označíme si text, ktorý máme v tlačidle a napíšeme prípravný kurz. Tak, v ďalších častiach potom, hlavne v časti, kde budeme robiť prototypy klikateľné, si toto tlačidlo previažeme s ďalšou stránkou. Teraz ešte dokončíme náš návrh tak, že
Presunieme sa do položky File a vlastne v Layersoch uvidíme, ako máme teraz urobené jednotlivé časti. A troška, aby v tom bol poriadok a pri nasledujúcej práci ste vedeli, kde sa čo nachádza, si z tejto časti alebo z tohto slidera, ktorý sme teraz urobili, urobíme jeden taký celok, aby sme s ním vedeli dobre manipulovať. Takže, zoberieme na text Chceš ju nás študovať a presunieme ho nad Rectangle 1. A zoberieme primárne tlačidlo a presunieme ho na text Chceš v nás študovať. Vidíme, že nič sa nám vizuálne nezmenilo, len všetky tri tieto objekty máme tesne pod sebou. Označíme primárne tlačidlo, stlačíme klávesnicu Shift a označíme všetky tri objekty a dáme pravé tlačidlo a dáme vytvoriť skupinu alebo group. V tomto prípade zadáme príkaz Group Selection, vytvorí sa nám jedna skupina, kde sú všetky tieto tri tlačidlá, dvakrát klikneme na nápis Group a premenujeme ho na slider. Teraz vidíme, že tu máme v podstate náš slider, ktorý sa nám skladá z troch objektov a môžete si to okontrolovať tak, že si slider zneviditeľníte a zobrazíte. Tak, takýmto jednoduchým spôsobom sme vytvorili slider, ktorý bude na našej stránke homepage. To je pre dnes všetko. Ďakujem vám za pozornosť.